Dobre, no poď to. A tak akože za sebou. Ale nie! Ale čo sa bojíš? Chytro. Ako? Tak za sebou, že párkrát. Ale to je strašný hluk. Ale čo sa bojíš? No, drž. No poď, strieľaj. To mám rád, hej. Hej, To bolo hrozné. no poď. Čo sa Moje bojíš? ucho. Teraz dáme dávku. Nie, ja budem ako chcem ja. Áno. Môžem? Môžeš, a môžeš rýchlejšie za sebou.